Máš minútku? Martin, prosím ťa. Minule som bol v spoločnosti, respektíve jeden areál, kde sídlilo viacero spoločností. A vidím zamestnancov každej tej spoločnosti na jednom spoločnom pracovisku, do toho vysokozdvižní živnostníci. Je to takto v poriadku na spoločnom pracovisku všetci dokopy? Čiže jedna veľká hromádka? Jedna veľká hromádka, áno. Takto. Princíp BOZP je jasný. Za svojich zamestnancov zodpovedá každý zamestnávateľ. Ale ak si plnia svoje úlohy na spoločnom pracovisku, kde navzájom sa môžu nejako ovplyvniť alebo ohroziť, musia vo forme písomnej dohody zadefinovať tú spoločnú spoluprácu, zadefinovať opatrenia, ako predídu, napríklad úrazom, zadefinovať napríklad opatrenia pri poskytovaní prvej pomoci, pri ochrane pred požiarmi, pri nejakej vzniku havarijnej situácie, zadefinovať aj rozsah tej svojej zodpovednosti v rámci toho spoločného areálu a veľmi dôležité je samozrejme tieto informácie ďalej potom zdieľať alebo posunúť svojim zamestnancom. OK, super. Takže výsledkom toho je... Písomná dohoda. Medzi nimi. Medzi nimi. Ďakujem.